Ahojte cestovatelia, tu je Stanka z cestovky Objavuj svet. Zdravím vás do tohto prekrásneho vodopádu a rada by som vám povedala, ako funguje u nás cestovanie po Islande. Na Island sa vždy dostaneme lietadlom. Je možno sa na Island dostať aj trajektom, ktorý vypláva z Dánska, ale naša voľba je lietadlo. Lietadlá priame linky chodia z Katovíc, Budapešťa alebo Viedne. Z Viedne to je iba cez zimnú letovú sezónu, čiže niekedy od novembra do mája, a inak lietame buď z Budapešti alebo z Katovíc. Let trvá okolo 4,5-5 hodín, záleží od toho, aké sú poveternostné podmienky. Na letisko sa väčšinou dostaneme organizovaným transferom, že všetci sme už spolu. Keď prichádzame na letisko, alebo ak nie, tak sa stretneme na letisku a prechádzame ako skupinka až do lietadla. A potom pristaneme na Islande, vyzdvihneme si auto a ideme objavovať tento čarovný ostrov. Všetci spolu s autom. Sprievodca to šoferuje, ten zájazd, to auto. Potom bývame v domčekoch, v Hlavovom poli, je to veľmi romantické miesto. Väčšinou tam má každá izba svoju kúpeľku a vecko, ale stane sa aj, že musia byť 3 alebo 4 na jednu kúpeľku a vecko, čo ale není problém, vždy je tam sprcha, čo ale není problém, pretože ideme objavovať ostrov, že to je poznávací výlet, my tam sme len na to, aby sme prespali a nejako si oddychli. Na každom ubytku je vždy aj kuchynka, a teda so sporákom, s rýchlovarnou kanvicou, hrncami, taniermi, príborom, a vždy sa tam dá niečo navariť, aj chladnička tam je, jasné. No a každý deň nás čaká nové a nové dobrodružstvo. Keď ideme na Island na 4-dňový zájazd, tak zostávame iba na juhu, teda pri meste Selfoss väčšinou, akože spíme, že máme náš basecamp, a keď ideme na 8-dňový okruh, tak sa každý deň presúvame, že to je taký kočovný zájazd a zase obídeme celý ostrov kolem dokola. Tak sa na vás teším, keď sa uvidíme na Islande. Ahojte!